Drahí priatelia, dneska sa píše 1. apríl. Nebudeme si z vás uťahovať žarty, ale naopak jedného z vás odmeníme zlatou kartou v hodnote 25 eur. A dneska mám tu čest vám predstaviť ďalšieho nášho kolegu z nášho tímu. Ahoj, moje meno je Maťo Adamík a som šoférom minitaxi a strašne ma to baví, ani by ste nevedeli. Maťko, ďakujeme za predstavenie. Môžem ťa poprosiť, aby si vylosoval? Samozrejme, preto som tu. Priblížime, či náhodou tam volačo Neboj sa, však vlastného nedávaš. No mám. A výhercom sa stáva Dominika Chobotová. Takže páni alebo slečne Chobotovej srdečne gratulujeme. Tí, čo ste nevyhrali, nesmúďte, losujeme opäť o mesiac. Majte sa a pekný zvyšok dňa prajem.